Zuzka, přestože žena drobné postavy, má v sobě takovou energii a takovou vitalitu, že se to dá přímo přirovnat k Temelínu. Ona je prostě vichřice. Energia. Človek, ktorý je výsostne previazaný so slovenským filmom. Dáma, kterou najdete vždycky, když je někde filmová událost. Až bude ležet v rakvi, tak vytáhne fotografický aparát a začne fotit všechny ty pozůstalí. Zuzce to prostě vychází, má neomylný instinkt zmačknout spoušť ve správný okamžik. Mimořádná dáma, no co ti mám říct? Ja nechcem tam cestovať. Mami, ale už je to všetko vybavené, ale produkcia. keď je to vybavené, ale ja to nechcem. A čo som povedala, to som povedala a tým končím. Ja som na toto všetko chcela zabudnúť. Ja sa nechcem... Premiéry. Ja chytím toto tágo a jak tu vidíš tú Vltavu, tak ja to do tej Vltavy hodím. Zvuk potrebujeme. Maťko, mne je treba tento film ako mŕtvemu kabát. Celý život som chcela spomienky na svoju mladosť vymazať z pamäti. Navždy ich zatvoriť v sebe a zabudnúť. Roky som kvôli nim nespávala. Nakoniec ma minulosť dohonila. Snad jedinou možnosťou pre mňa, ako nájsť kľud, je celý príbeh vyrozprávať. S Petrom sme boli nerozluční kamaráti. Všetko sme robili spolu. Brávali sme ho aj na prázdniny do Petranovec pod Tatrami, kde sa v lete zišla celá naša veľká rodina. 5 strýčkov, tetičky, stále sme tam niečo oslavovali, bavili sa. Peter mal aj vlastný fotoaparát. Celé dni sme sa s ním hrali. Snažili sa zachytiť okamihy svojimi bláznivými strýčkami. A bolo vždy veľa zábavy. A my sme chodili sa kúpať na Hornát, jazdili na koňoch, zbierali hríby v lese a bolo to tak nekonečne zábavné. Mojím najobľúbenejším strýčkom bol Maxibáčik, Američan. A my sme sa už celý rok tešili na Betlanovce, kedy prídeme, že sa s nami bude hrať. Ako 15-ročný vzal si čas svojho rodinného majetku a odišiel do Ameriky. No jo, ale to už je strašně dávno. Pojď. V Americe jsem měl cirkus a rodeo. V Americe totiž musí pracovat ty koně. Ale nevedel vydržať bez statiel.
A tak sa vrátil a nás tu ako deti zabával, chytal do lasa. Môj koník, poď môj koník, poď môj koník. Pepo, ty si hral môjho úžasného otca lekára, o ktorom všetci hovorili, že je úžasný diagnostik. Moment. Jakube. Libuška, ty si hrala moju mamu. Moja mama mala ambíciu stať sa skutočnou speváčkou. Mne sa zdalo, že spievaš úžasne. No jasně, mě taky. Rychle. Mama sa často pripravovala na vystúpenia, aby bola čo najkrajšia. Boli u nás krajčílky, prešívali sa šaty. A medzi moje najväčšie zábavy patrilo otvoriť špajzu, kde boli krásne na polici naukladané zaváleniny. Jaký je? Meruňkový. Jervízový, zase si neuhádl. Tým, že neboli žiadne počítače a neboli žiadne hry, tak to bola naša hra na hádanky. Zase si neuhádl. A skončilo to tým, že nás mama nachytala. A teď naposledy. Je višňový. No počkej. Vtedy dostala taký výbuch zlosti. Místo toho my snědli všechny marmelády. Běž se podívat do komory. No dobře, no. Celou úrodu. No, vykašli se na marmelády a já to odvolám a... Počkej. Keď sa môj prastarý otec vracal so súdmi piva do svojej rodnej dediny Betlanovce, chcel si skrátiť cestu lesom. A tam ho napadla Jánošikovská družina a chceli mu pivo zobrať. No on sa bránil, on si to nechcel dovoliť. A Jánošik sa rozhodol. Ak zdvihneš 50-litrový súd nad hlavu, pivo ti zostane. A tak sa stalo. A vzal ho so sebou a tak jeden z 11 horných chlapcov sa volal Silberstein. Jánošík! Silberstein! Keď Jánošika popravili, tak tí horní chlapci nerozdali peniaze chudobným. Necháme si, rozdelíme sa. Ale pekne si ich rozdelili medzi seba. To je ono. A tak sa vrátil prastarý otec do Betlanoviec, kde kúpil katolický kostol, renesančný zámok z 15. storočia, korunky, kúpil mlyn, polia, lesy, lúky. A tak, ako to v živote býva, ani Silbersteinovský majetok nepochádzal z poctivých zdrojov. V celej našej rodine bolo strašne veľa bláznivých ľudí, ale Strýko Marcel, ten ich predstihol všetkých. Proto som ho hrál ja. To si hral ty, stále niečo vynaliezal. Napríklad záblesk na fotoaparát, ktorý nás skoro všetkých udusil. Co tohle bylo za sloučení? Najviac nás rozosmial, keď prišiel obrovským nadšením a ukazoval nám priesvitný papier. Počkej, a teď! To je lepidlo. To je skvělý objev. Zase vymýšlíš nesmysly, co? Ne nesmysly, vymyslel jsem nový způsob na výrobu celofánu. Koukej. Světová novinka. No my sme sa počili od smiechu. Na čo bude komu papier, cez ktorý je všetko vidieť? Veď to nikto nebude potrebovať. Ale na konci sa ten celofán dostal do Ameriky, tam ho patentovali. Každý deň sme prežívali veľké dobrodružstvá. A Peter ich dokonca kreslil. Bol taký šikovný. Na konci prázdnin prišiel s nápadom našej vlastnej svadby. Já miluji
tě, chci ti jednou tato slůvka ve snu říct. No odcházíš, když hvězdy blednou, nezbývá z tebe nic. Ráda bych, co tvá milá s tebou žila, kdybys byl jednou mužem mým. Ráda bych tě i políbila, líbat se neumím. Peter bol veľký talent, dokonca za pár rokov chceli študovať Mariánsku akadémiu. A ja som bola jeho večným modelom. Cítila som sa s ním tak bezpečne. Myslela som, že nás nič nemôže od seba odtrhnúť. Cez vojnu sa stalo niečo hrozné. Dodnes mám z toho výčitky. Aby som sa nezbláznila, bola som rozhodnutá na všetko to hrozné, čo sa udialo počas vojny, navždy zabudnúť. A skoro sa mi to podarilo. Po vojne bola obrovská eufória a ľudia mali obrovské nádeje a očakávania. Ja som však bola zrazu, po tom všetkom, čo som zažila, predčasne dospelá. A starosti mojich 14-ročných spolužiakov boli ale tak malicherné a ničotné, že ja som sa v tej škole začala strašne nudiť. A tak som si povedala, že ja chcem spoznať skutočný život. Buď to, že sa stanem zubnou techničkou, alebo fotografkou. Mala som fotoaparát Kodak Box a bývali sme 2 minúty od tejto budovy, kde bola škola umeleckého priemyslu s oborom fotografia. A práve tie 2 minúty, že môžem dlhšie spať a neskoro vstávať, rozhodli o tom, že som sa stala fotografkou. Môj ďalší život ovplyvnil film Jánošík, ktorý natočil Martin Frič s Pálom Bielikom a Zlatkou Hajdukovou ako jeho láskou. U nás sme ho doma hrozne obdivovali. Veľká láska Aničky ma dojímala. Anička. Moje máma byla první slovenská herečka, profesionální. Ten film měl úžasný ohlas, úžasný úspěch. Byl promítaný v 32 zemích, což na tehdejší dobu v roce 1935 bylo neuvěřitelné. Vidělo to miliony diváků. Mala som 18 rokov a chcela som spoznať živého Jánošíka. Tak som prišla sem do tejto budovy, kde sídlil celý slovenský film. Prijal ma riaditeľ Pavol Bauma a previedol po celom objekte. V jednej miestnosti bola dramaturgia, v druhej bol krátky film, v špajzi bol sklad lamp a na konci otvoril dvere špinavej kúpeľne a povedal: toto je fotooddelenie a vy ste prijatá. Tretí deň vošiel neuveriteľný, legendárny Pálo Bielik. On si ma obľúbil
a stal sa mojím ochrancom, aby som nepodľahla mužom a zvodom komunizmu. Vyberali sme fotografie na propagáciu filmu Vlčie diery. V bratislavských ateliéroch dokončili nakrúcanie slovenského filmu Vlčie diery. A režisér Palo Bielik dáva posledné pokyny hercom. A aby som si to vedela predstaviť, jak to natáčal, na druhý deň mi doniesol vo vačku hračkový tank na kľúčik a povedal, týmito tankami sme natáčali prechod nemeckej armády cez Vlčie diery. Film napriek tomu, že to videlo strašne moc ľudí, zatrhli, pretože tam nebola vedúca úloha komunistickej strany. Bolo to už po februári 1948, kedy sa u nás komunisti dostali k moci. Celá vlast stojíme za našou vládou, pevne rozhodnutí splniť odkaz najväčšieho človeka našej doby, milovaného Stalina. Nový režim začal ľudí trápiť, obmedzovať. Sloboda sa vytratila. Nejako 18-ročnú vyslali zo Slovenska na politické školenie filmových pracovníkov do Prahy. Sadla som si do prvej rady a ku mne si prisadol najväčší elegán a najväčší prvorepublikový herec Oldřich Nový, ktorého sme si všetci pamätali z filmu Kristián. Se život změní v sen, ten den, když štěstí potkáváš. On bytostne neznášal komunizmus. A keď nám od rána do večera hustili marxizmus, leninizmus a z ampliérnou zneli komunistické časlušky, on mi rozprával o predvojnovej móde. Aké si páni dávali šiť topánky, košele s monogramom, klobúk Borsalino. A na konci sa ma opýtal, a máte vy univerzálny kostýme? Keď som povedala, že nič takého nemám, tak sa úplne zhrozil, chytil ma za ruku a hneď ma odviedol sem na Jungmannovú ulicu k pani Podolskej, českej Coco Chanel a objednal mi takýto kostým. Pripomenulo mi to nádherné, bezstarostné obdobie môjho detstva. Nová doba však nepliala kostýmčekom, ale montérkám. Elánom a značením. V radostnej práci sa tu vystriedalo do 2200 mladých chlapcov a dievčat. Budujú základy nového, mohutného diela, základy priehrady mládeže. 50. roky boli dobou povinného nadšenia. Všetci mladí ľudia museli chodiť na brigády, väčšina bola na trati mládeže a ja som sa hrozne neochotne a s veľkou nechuťou dala zlanáriť na najkratšiu možnú 3-dňovú brigádu. Dali mi do ruky motiku, nikdy som predtým motiku ani nevidela a povedali mi, odtiaľto, potiaľ tieto hliadky okopete. Ja som vôbec nevedela, čo mám robiť a prekvapením bolo, že keď som prišla na tie miesta, tie hliadky boli krásne okopané a ja som iba prechádzala s tou motikou. Vtedy som zistila, že celú túto prácu miesto mňa urobil jeden mladý muž, Ján Mináč, ktorý pochádza z Klenovca, z najslovenskejšej dediny a na konci som bola vyhodnotená za najlepšiu brigádničku. A to bolo na tie časy najväčšie vyznanie lásky, aké mohlo byť. Tak to sa mi tak zapáčilo a zdalo sa mi to také zvláštne, že som sa za ňou vydala. Bolo to veľmi nerozumné, lebo tej chvíle nastali hrozné komplikácie života. Museli sme zháňať byt,
A keď sme tak večer chodili po ulici a videli sme, jak sa v oknách svieti, my sme hovorili, my nikdy nebudeme mať kľúče od bytu. My nikdy nebudeme mať takú izbu, že si sami zažneme svetlo. Boli ťažké 50. roky. Mařte v zárodku jakékoliv provokace reakčných agentů. To boli tie najhoršie časy, kedy úplne nevinných ľudí zatvárali a tak zavreli aj Ondreja Kaboša, ktorý bol krajský tajomník strany. A pripravovali s ním, ako s mnohými ďalšími nevinnými, veľké procesy. Nakonec na každého z těchto lotrů dojde. Na každého dojde a každého stihne zasloužený trest. A pretože sa tá jeho žena bála, že ju z toho bytu vysťahujú, tak zúfale zháňala manželov do podnájmu. A tak sme sa k nej do toho bytu dostali a získali sme tam skutočne jednu izbu, lenže Editku stále prenasledovali eštebáci, stále ju predvolávali na výsluchy, chodili do bytu, robili domové prehliadky. Chceli tú Editku Kabošovú z toho bytu vyhodiť. Ale keď zazvonili, Jano Mináč povedal, no toto, my tu bývame, vzal do ruky sekeru a povedal, keď prekročíte prach tohto bytu, tak ja vás touto sekerou preseknem. A tým pádom vlastne sme tu Editku zachránili a my sme s ňou prežívali hrozné veci. My sme dovtedy nevedeli, jak obľudný je komunizmus. Ja som z toho úplne nespala, veď ja som už toto všetko vlastne zažila. Martin můj, vrahovia! Syn můj, vynazvon, 12. se blíží. Jano Mináč bol veľmi nadaný scenarista, ale keď natočil Previelku lásky, v novinách vyšli hrozné kritiky na ten film. A ja som hovorila, no ale není ti to nepríjemné, že o tebe takto zle píšu, že ťa tak proste zhadzujú. A on povedal, nie. Za toľko peňazí, čo som za ten film dostal, treba niečo vydržať. Usmievaj sa na mňa stále, jak jarý kvet, do krásnych našich dní, jak dúha svieť. V živote sa často zdá, že ide búrka zlá. Raz som prišla hrozne naladostená, pretože sa mi podarilo kúpiť kilo broskyň. A hovorím, pozri sa, čo som dostala. My budeme dneska jesť broskyne. On povedal, toto sú broskyne? Toto sú marhule. Ja som povedala, toto sú broskyne. Nie, toto sú marhule. Tak som kúpila kompot marhulový. Toto je linglota. A na to sme sa tak povadili, že sme všetky tie broskyne aj marhule vysypali. Tak toto je definitívny rozchod. Na základe tohto sa rozvedeme. Vy tu vôbec neviete po slovensky. Potom on zistil, že skutočne existujú marhule, broskyne aj lingloty. Prišiel, odprosil, ale už marhule neboli, broskyne neboli. A už sme vlastne
až možno za pol roka zase zohnali ovocie, pretože to bolo hrozne vzácne. V živote sa často zdá, že ide búrka zlá. Ja si pamätám, ako otec pracoval, vstal tak ráno o 10:00, začal cvičiť, cvičil do 11:00, potom si dal dobré raňajky a o 12:00 začala seriózna práca. Klepal celú hodinu až do 1:00. A nikdy nič nepripisoval a o 1:00 jeho pracovný deň skončil. Potom išiel sa kojčelovať, hrať futbal, volejbal a potom čakal na mamu, aby ho prišla zabaviť. A na druhý deň za hodinu napísal bojovú scénu. Obyvatelia Koliby v Bratislave boli vzrušení v minulých nociach streľbou pri nových filmových ateliéroch. Štáb nakrúca tu bojové scény pre nový slovenský farebný film Drevená dedina. Film Drevená dedina zachytil zrušujúci momenty nášho oslobodenia a v postave Púplavu podarilo sa hercovi Adamčíkovi zobraziť nášho dedinského človeka, obetavého do krajnosti, milujúceho svoj ľud, dedinského revolucionára, ktorý sa prepracuje až ku komunistickému presvedčeniu. Film bol nominovaný na štátnu cenu Klementa Gottwalda. Pri tej príležitosti sme pricestovali do Prahy a koordinátorka našej akcie povedala, musíte vidieť najväčšiu novinku, ktorá je teraz v Prahe, a vzala nás sem. 10 000 občanů se začali schromažďovat na pražských nábřežích, aby se zúčastnili slavnosti odhalení pomníku Josefa Vissarionoviče Stalina. A pak se nad Prahou rozzářil symbol věčného přátelství a nerozborné družby mezi národy Československa a Sovětského svazu. Ja som sa zdesila. Ja som povedala, že tá socha je strašne škaredá. A ona mi povedala, ako sa to opovažujete povedať? Veď on má jednu čižmu väčšiu, jak vy ste celá. ...13. január 1965 bol pre mňa mimoriadne ťažký. Nešťastnou náhodou zahynul môj manžel Ján. Keď som ovdovela, stála som pred veľkou životnou križovatkou. Maťko mal 4 roky, Janko 8 rokov viac. Ja som bola fotolaborantka, mala som plat 1320 korún brutto a naraz som sa mala z tohto platu uživiť a uživiť 2 deti. A tak som sa rozhodla, že sa musím stať fotografkou, ale skutočnou fotografkou. A musím sa tomu oboru skutočne venovať. Toto je Gabika, architektka u filmu, moja najlepšia priateľka, ktorá mi pomohla v tom, že si zobrala na starosť moje malé deti. Ja som prišiel zo slobodnej rodiny, kde nič som nemusel robiť. Ani raňajkovať som nemusel, ani obedovať. A tu u Gabice som musel aj raňajkovať, aj obedovať, aj 10 som dostával. A poslúchať. A poslúchať som musel. To sme nikdy nepoznali, to bola vojenská disciplína. To sa muselo hlásiť, že sú umyté zuby a tak. Všetky zuby sú umyté. Ja som veľmi prísna. Ja som ochorel a tak a susedka prišla, že doniesla úžasné jedlo a na tanierikoch a fantastické to usporiadala a tak a mama sa Maťom už pozrela, no výborne to vyzerá, vynikajúce to vyzerá, sa hrozne tešili. Susedka odišla a oni sa na to vážili a tak a ja som povedal, že aj nedostanem niečo a oni hovorili, že chojemu nechutí. Ale u Gabici, tam, keď som bol chojemu aj chutilo. Maťko, mama ťa raz už upravuje k spánku a narovná nohavice a peniaze sa sypajú z nohavic. Mama úplne udivená,
A potom som sa opýtala, samozrejme musel povedať, no on sa bál, počul zase z nášho rozhovoru po smrti otcovej, že z čoho budete žiť a dostal si strach a začal si žobrať v krčme. A menší obnos ako korunu som zo zásady nebral. Režisér Vukotič a kameraman Krška pred veľkou scénou vylodenia detí na 7. kontinent. Natáčanie prebiehalo v Juhoslávii a to bolo pre nás veľmi vzrušujúce. Režisér filmu Dušan Vukotič dostal Oscara za animovaný film. On ma naučil, čo je výtvarná fotografia. Ja som to vtedy nič nevedela. Nemal som pokazený vkus, lebo som nevedela vôbec nič. Povedal mi, keď postavíš pohár k súdu, vznikne napätie. Keď ten istý pohár postavíš k fľaši, nevznikne napätie. Musíš veľkosti miešať. On chodil fotografovať so mňou a mi pomáhal. Povedal mi, že tým, že som dosť hrozných vecí prežila, ma to opravňuje k tomu, abych videla svet trošku inými očami. A ja som prepadla fotografii vtedy úplne. Robili sme s vajíčkom takú hru o slobode, že to vajíčko behá na brehu mora, až spadne do pohára. I think it's an extraordinary photography. This illustrates limitation of freedom through a chessboard where basically the moves have been limited to an extent that you cannot talk about freedom anymore. Je to fotografka, která naučila fotografii mluvit, skládat ji do vět. Zuza a její souputníci v té druhé polovině 60. let doslova vtrhli do života a na pole československé fotografie jako vítr. Přinesli cosi neuvěřitelně nového. Ona to nebyla jenom fotografie, on to byl i film, literatura. Kavárny byly přeplněné, lidi tančili, hrála se muzika. Celá ta atmosféra byla plná radostného očekávání. Víry, že bude určitě líp. Za komunizmu prakticky žiadne fotografické vybavenie nebolo. A keď ja som začala fotografovať, podarilo sa mi zohnať tieto dve lampy, to som bola šťastná, ale nemala som žiadne statívy. A tak sa mi podarilo od filharmonikov vyžobrať statívy na noty, ktoré sa síce strašne triasli, ale išlo to namontovať výborne. Už som mohla fotografovať. A keď som fotografovala väčšiu akciu, ako napríklad celú Slovenskú filharmóniu, tak ešte niektorý z tých hudobníkov držal túto lampu a takto robil do vzduchu, aby rozsvietil počas tej expozície celú scénu. Fotoaparát som mala Pentagon 6, pýcha Nemeckej demokratickej republiky. Nikdy som si nebola samozrejme istá, lebo niekedy všetky políčka do seba boli nasekané, niekedy zase tam nebolo vôbec nič a trnula som. Najradšej som fotografovala svoje herečky. Nerobili sme to na žiadne zákazky, pre peniaze, ale z šírej radosti. Zachováva nejak akože takú tú najvýraznejšiu vlastnosť tej osobnosti. Či je to nejak smútok, lebo nežnosť, lebo koketnosť. Aj pri tej vysokej štilizácii toho obrázku. Môj otec zomrel veľmi mladý a zomrel mi na rukách. A ja som mala dohodnutý s ňou termín. A to je tá fotografia, taký úplne čistý profil
taký len zľahka nasvietený a je v tej fotografii taký zvláštny smútok. Pre túto fotografiu som vyskúšala desiatky očí. Žiadne sa však nehodili. Až oči Mariky Gombitovej mi priam vyrazili dých. Je v nich smútok, utrpenie z jej ťažkého osudu. Keď videl tieto fotografie Olenky Schoberovej, jej manžel, americký producent John Kelly, hneď mi ponúkol, že by som mohla v Hollywoode nafotografovať hviezdy. No tak to bola úžasná príležitosť. Ja už som rozmýšľala, že niekde si bude musieť kúpiť aj expozimeter a že bude musieť nejaké náhradné žiarovky si kúpiť, že jak ja to vlastne urobím. A vtedy sa stala nejaká roztržka a veľmi zásadná medzi Olinkou a tým manželom. Zákazka padla, ale ponúkli mi nafotografovať českých hercov. Dobre, ešte raz. Dobre. Teraz sme znovu... Po kolika letech? To není tak dávno. To je iba 37 rokov. To není tak veľa. Claudia, this is present for you from Festival Sorrento. Oh, Madonna mia. Very nice picture. Ah, with Marcello and Federico Fellini. Incredible. Yes. That's incredible. I never saw it. My sme to natáčali v Kráľovskom paláci v Neapole. A to bol venovaný festival československému filmu. Aha. A tam som prvýkrát videla, jak fotografujú veľkí fotografi. Oni kričali Marcello, Claudia, Federico. A vy ste reagovali. Uvedomila som si, jak je pre fotografa dôležitý osobný kontakt. Claudia! Of course. I mean, if there's not a contact between the photographer, there's nothing, of course. This is very important. My hair! 16. Mezinárodní filmový festival v Karlových Varech. I tentokrát jsme se tu setkali se známými tvářemi filmového plátna. Tony Curtis z filmu Někdo to rád horké. Teraz sme v bare Florentina, kde som nafotografovala s katastrofálnym technickým vybavením svoju prvú skutočnú festivalovú fotografiu. Zachytili jsme i menší rodinnou slavnost. Narozeniny 23leté manželky Tony Curtise. Nakoľko neviem anglicky, som hovorila s Tonym Curtisom maďarsky a on bol hrozne prekvapený, pretože on je z Košíc a vedel ešte maďarsky. Tony, hogy tetszik neked a fesztivál? Mindennel elégedett vagy? I think the way the festival has been organized and run has been very important and very cleverly done, I think. To bolo obdobie uvoľnenia. Prichádzali herci, speváci, modelky z celého sveta. Verili sme, že bude lepšie. V pražské Lucerně předváděli Miss Španělsko, Miss Paříž, Miss Rakousko, naše Miss Ekonomie. Ráno ma mama zobudila a povedala, no Jano, okamžite vstaň, my sme okupovaní. Sme otvorili oblok a pod našimi oknami išli tanky. Prvá vec, čo ťa napadla, že musíme nakúpiť, musíme mať chleba, lebo nevieme, čo sa stane. Prišla správa, že hranice sú otvorené. No tak sa pokúsime prejsť cez hranice. Ja si pamätám, že mama zobrala šperky do jej vačkov
A ja som zobral knižky pre malých matematikov tiež do mojich vačkov. A potom sme išli autom. To bolo také napätie, že či nás nechajú prejsť. Keď nás mávli, že môžeme prejsť, vtedy sme si mysleli, že nový život začína, teraz sme v slobodnom svete. Vo Viedni boli tisíce utečencov a dlhé rady pred veľvyslanectvami. Zuzka si zistila telefónne čísla priamo na veľvyslancov a všade, kde sme išli, sme sa najprv zahlásili. Takto sme nemuseli čakať v radoch a sme sa dostali priamo až k veľvyslancom. Svoje krajiny vlastne vychvalovali. Chvíľu sme chceli cestovať do Juhoafrickej únie, pretože tam nám povedali, že by sme mali černošských sluhov a že by sme sa mali úžasne. To sa mi ako aj celkom pozdávalo, pretože ja som domácnosť nejak zvlášť nezbožňovala. Potom sa nám to zdalo, že snáď by bolo lepšie ísť do Nemecka. Švajčiarsko bolo tiež úplne úžasné, lebo tam by mohli deti študovať. A niekto povedal, nie, to je všetko zlé, treba byť čo najďalej od Rusov. Nikde inde, len Austrália. A teraz každý deň sme to prerokovávali. Nespávala som. Mala som pred očami nekonečné rozhovory mojich rodičov za éry nacizmu, či máme odísť, alebo či máme zostať. Měli jsme taky odjet. Co by nám tak ještě mohli udělat? Kleinovi neodjíždějí, Wagnerovi, Hoffmanovi, všichni zůstávají. Já nevím, proč my bychom měli utíkat. Nikomu jsme neublížili. Konečne som sa odhodlala a povedali sme si, že sa vrátime späť do komunistickej Bratislavy, všetky veci pobalíme a definitívne už bez váhania odídeme. Vtedy sa však na dlhé roky hranice zatvorili. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už si velikej, to jsou jen vojáci. Doma ešte stále pretrvával vzdor proti ruským okupantom. Ľudia písali veľké nápisy, ako Ivan domov. Se slzou na víčku. Raz večer som išla po ulici. Nápisy mizli. Uvedomila som si, že aj táto vlna odporu bude čoskoro úplne vymazaná. Urobila som z toho 4 fotografie stien v skutočných rozmeroch a predstavila som ich na veľkej výstave v galérii Cipriana Majerníka. Ja som vtedy nabrala tú odvahu a poprosila som najpopulárnejších slovenských komikov, ktorých sme všetci zbožňovali, aby to prišli otvoriť. Куда ты идешь? Я иду как райчире учить себе тренировки «Динамо». Постой, красавица моя, ходила на берег Катюша, на высокий... Na veľmisáž sa linula rada až do ulice. Tam bolo strašne veľa ľudí, všetci stáli, nebolo si kde sadnúť a my sme povedali, že zatiaľ tu všetci stojíme, ale že o chvíľu možno budeme sedieť. A fakt aj, že niektorým sa to pošťastilo. Zostalo to ako predsa jediný taká vlna odporu, ktorá ešte v tom 69. roku tu zaznela. Do tohto domu na 4. poschodie som chodila za mojimi priateľmi Ági a Laci Kalinovcami. To bolo vlastne disidentské centrum. Ono pozostávalo hlavne z toho, že sme počúvali piesne Karela Kryla a hovorili sme, aké je to teda tu hrozné. Ja som Kalinovcom stále hovorila,
že určite ich byt je odpočúvané, ale oni sa smiali. Kde by sme my mali byť odpočúvaní? Veď my sme vôbec není dôležití ľudia. Orol 20, práve som rozumel, prevediem. Dozvedela som sa, že sa s Kalinovcami pripravuje obrovský proces, ktorý mal odstráčiť všetkých disidentov a že ja mám byť hlavným svedkom. No to sa mi zdalo absurdné, že ja bych mala hovoriť niečo proti mojim najlepším priateľom, ale oni mi vyhrážali, že nebude môj syn študovať, že mňa vyhodia z práce, že mňa zničia. Ja som vôbec nemohla spať, veď ja som už toto všetko vlastne zažila. A vtedy zahrala šťastná náhoda, keď jeden ožratý eštebák na kolíbe vo filme povedal, že tí ľudia sú takí naivní, veď stačí, že sú neni duševne v poriadku a s takými ľuďmi eštebe nesmie spolupracovať. No tak nič lepšieho som nemohla počuť. Utekala som za profesorom psychiatrie, doktorom Ginsbergom a on povedal, my vás budeme musieť hospitalizovať v Bláznici. No to bola rajská hudba. Tým sa stalo, že som nikdy proti nim nevypovedala a do konca ich života sme zostali najlepšími priateľmi. Keď sa mi eštebe vyhrážalo, že ma zdiskreditujú, vyhodia z práce, ničia mi rodinu, tak mi Zuzka poradila zázračnú formulku blázninec. Účinok bol okamžitý. Zachránila tým mňa, moju rodinu, a tak pomohla aj mnohým ďalším. Pán Svielak, ani si neviete predstaviť, ako sa teším. Trošku rovnější chlbát. Rovnější, no. To je jiný, než když vám fotograf řekne, a teď prosím se usmívejte, než když vám řekne, takže se narovnejte a myslete na něco příjemného. Je to takový mateřský násilí. Za komunizmu bolo všetko odpočúvané. Napadlo ma, že by ste sa mohli rozprávať cez poštovú schránku bez toho, že by vás štátna bezpečnosť mohla sledovať. Tak já jsem vás neznal. A tak jsem se ptal pana režiséra Lipského, prosím vás, tam je nějaká fotografka a ta nás chce fotit se Smoljakem a on říkal, Zuzana, jste v nejlepších rukách. Pán Svielak, žiaľ, už sme len sami. Po letech, až tu nebudeme, tak se děti budou ptát, a co to je tyhle dětkové, kdo to je? Pak uplynou léta a už se děti nebudou ptát na ty dětky, ale budou říkat, co je tohleto? Protože poštovní schránky taky nebudou. V Sovietskom zväze prakticky nič poriadne nefungovalo. A aj Moskovský filmový festival bol organizačnou tragédiou. Napriek tomu sem jazdili svetové filmové hviezdy, pretože sa jednalo o obrovský trh. Bola som s Jitkou na festivale v Moskve. A večer sme si išli sadnúť. Vošli sme do jedinej miestnosti, kde plynula obrovská zábava. A najlepší tanečník flamenga, Antonio Gades, vrhol pohľad na Jitku, chytil ju za ruku a zatiahol ju k stolu, ktorý patril Garcia Marquezovi. V tom otvárajú sa dvere, vojde najväčšia svetová hviezda Marcello Mastroianni. A naraz sme už sedeli u jedného stolu
Úžasne to plynulo až do chvíle, kedy povedali 4 hodiny, stop, konec. A ke komu půjdem? Tobě, ne? Ukázali na mě ten šílený Antonio. No tak jsme To šli, mám no. nějaké možná i vedlejšie úmysly. Já jsem říkala, že tam mám snoubenci. A mi říkali, tak žádnej není, to by byl s váma, že jo. Tak jsme šli tou obrovskou dlouhou chodbou, kde už ta dežurná, protože oni se tam zapisovali, kdo s tím šuká, že jo. Takže, protože to se nesmělo, to se hlásilo KGB, kdo s tím, s kým a jak. A Jitka tichučko otvára dvere, my už všetci sa tlačíme do izby. A najednou se zarazili a viděli, pan profesor Otakar Vávra spinkal spořádaně v posteli. Takhle měl hlavu na rukou. Zuby mal v pohári. Chlapci se trošku zarazili. Říkal, tak asi ho nebudeme rušit, zítra jdeme na Lenina, že jo, tak se jdeme vyspat. Janko sa stal skvelým matematikom. Keď mu v roku 1981 ponúkli, že si môže urobiť doktorát v Kanade na prestížnej univerzite v Queens, kde bude mať navyše všetko platené a dostane štipendium, tak to bolo niečo neuveriteľného. Lenže komunistické úrady mu za žiadnych okolností nechceli povoliť výjazdnú doložku a odcestovať. Hovoril som mame, mama, my musíme niečo vymysleť. Prosím ťa, rozmýšľame, niečo musíme vymysleť. Musíme to urobiť nejakým trikom. Československo bol policajný štát a všetko bolo stále utajené. Nikto nikoho nepoznal. Mala som jedného kolegu, ktorý mal úžasný smysel pre humor. Fotooddelenie, koliba. Požičala som mu z koliby eštebácky kožený kabát a som mu povedala, ty budeš všade chodiť so mňou, nič nepovieš, ja ťa nikomu nepredstavím a budeš sa tváriť, že si hlavný eštebák a že všetko, čo tu my hovoríme, ty si zapisuješ a budeš hlásiť na vyššie miesta. Dobrý deň. Súdružka Kočandová. Ja som prišla pre výjazdnú doložku môjho syna Jana Mináča do Kanady. Už len posledné razítko potrebujeme od vás. Nech sa páči. To bude veľký problém. Ťažko. No ale čo budeme robiť? Súdružka? To, že som sa dostal do Kanady len kvôli tebe, to je úžasné. Komunizmus sa dožal u nás pri moci zubami nechtami. Ja som však bola presvedčená, že tento hrozný systém postavený na klamstve, podvode, jedného dňa skončí. Dokonca som začala fotografovať strašne škaredé komunistické heslá, aby som pripomenula budúcim generáciám, čo sme za komunizmu prežili. A v novembri 1989 sa to skutočne stalo. Z ústavy byl vypuštěn článek o vedoucí úloze KSČ. Děcíčku, nevzlikej. To nejsou bubáci, vždyť už si veliký, to jsou jen vojáci. Přijeli v hranatých, železných maringotkách. Se slzou na víčku. V 89. s príchodom slobody dostali sme hroznú chuť podnikať a zbohatnúť.
fantastické. A pozeraj sa do diaľky cez okno. A tak som dostala úžasný nápad, že vytvoríme kalendár o láske. Najali sme manekinky a všetko sa nám darilo. Zahlásili sme sa k riaditeľovi Kreditanstalt vo Viedni. Boli sme presvedčení, že tieto fotografie on kúpi. Už sme v duchu počítali aj peniaze. On povedal, že oni majú takých konzervatívnych zákazníkov a že si nevie predstaviť, jak by nad hlavou generálneho riaditeľa bola táto rozkošná pldelka. Jednu z mojich najväčších životných radostí mi urobil prezident filmového festivalu Karlove Vary Jiří Bartoška, keď ma zavolal fotografovať. Pod jeho vedením sa stal tento festival jednou z najprestížnejších svetových filmových akcií a mojím druhým domovom. Zuzana má takový hlad po dobré fotce, že udělá cokoliv pro to, aby ji dostala. Její aktivita s těmi velkými zahraničními hvězdami, ke kterým se normálně člověk bojí přiblížit, je obrovská. A zábavné je, že ona na ně mluví slovensky a oni ji zcela poslouchají. Takže ona řekne, já nevím, Michaelu Douglasovi řekne, Michael, daj tu ruku vyššie. A on dá tu ruku vyššie, to já vůbec nechápu. Daj tu ruku preč, dá ruku preč. Daj ty okuliare preč. Prostě nevím, jakým kanálem to prostě chodí, ale funguje to. Dani! Dani! Okuliare dole! Málo který fotograf si třeba dovolí říct opravdu skutečné hvězdě, aby znova převzala cenu, nebo znova si potřásla rukama, nebo znova něco podepsala. A řekne jim to slovensky a oni rozumějí, udělají to. Zdvihni ruku! Morgan! Fanny, please. Vráť sa, prosím. Bonjour, madame. Fantastické. Úsmev, prosím. Pozeraj sa na mňa. Dobre, dobre. Moment. Výborne. Aha. Andrieka, zdvihni si sukňu, nech vidieť, koľko látky si do toho investovala. Ja s údivom pozerám, jaké si sem dámy donášajú večerné roby. A ja sa vyobliekam na festival. Tento kabátik, to mám na pracovné fotografovanie. Som vynikajúce oblečená. Ale keď idem večer, že je to niečo úžasne elegantného, tak som si kúpila čierny kabátik. Oblečem si tento kabátik, hop, musí mi ruka prejsť, a vtedy som oblečená večerne. No ale potom najdôležitejšie, mám fotoaparát. Moji kolegovia najprv doniesli všetci, že majú také veľké, teraz majú zase všetci malé. Ale ja som si povedala, že mne by sa tiež hodil malý aparát, že by to nebolo také ťažké, ale potom by ma nebolo vidieť. A nejak mi to nechce exponovať. Víš, mi to robí. Expozícia nejde. Mi to blbne. Nemôžem fotiť. Prestáva fungovať aparát. Nefunguje mi aparát. Aparát nefunguje. Som zúfala. No nič, Maťko, idem tých chlapcov sa opýtať. Včera mi to urobilo jedenkrát a dneska mi to už teraz večer robilo stále. Neblázni, Maťko, netoč ma, prosím ťa, na kolenách, netoč ma. Toto niečo tu je v tomto. Ešte po obede to ostrilo báječne. Ja by som sa ukludil. Já myslím, že to je v pohodě. Bylo to špatně přepnutý. Nech si to takhle, bude ti to ostřit. Ne, to je...
Daj mi jeden štampelik. Dám. Tak na zdraví. Chlapci, na elektronické zaostřování. Vy jste najlepší chlapci. Největší hvězda Karlovarského festivalu je již ve Varech. John Travolta přiletěl s soukromým letadlem i se svým nejmladším synem a vypadá ještě líp než v pomádě. Ja mám Snežka strach, drž mi palce. Sa Prečo? bojím. No, vieš, čo tam bude na tom Travoltovi ľudí, ja sa tak bojím. Ale prosím tebe ty, takovej veterán. Exkluzivní host 48. mezinárodního filmového festivalu Mr. John Travolta. John! Mr. Travolta, welcome. Dámy a pánové, madame, messieurs, ladies and gentlemen, Mr. John Travolta. John, look at me! Present for you. Hey, you're a present? Let me see. Present for you. Oh, That's beautiful. for you. Thank you. Hello. How are you? This is a grand present Thank you. for you. Very good picture. She's good. Coming here. Mám na festivale skutočne dobrých kolegov a veľmi dobrých fotografov s obrovským zmyslom pre humor. Nemáš kytičku od nás? No chlapci, ale v tejto finančnej situácii vy robíte také blbosti. Ale prosím A ťa. ja som tak šťastná, že vás mám. To sme vy všetci. Děkujeme. Ja som najšťastnejší človek na svete. Ja mám naozaj najlepších kolegov na svete. To nemá nikto také šťastie, jak ja. Mám úžasného životného partnera Igora, úspešné deti, krásneho vnuka a rodinu. A predsa som nenašla kľud. Šokovalo ma, čo sa začalo diať na slovenských námestiach. Znovu som uvidela obrazy svojho detstva. Slovenský fašistický štát, jeho hlinkové gardy, uniformy, zástavy, spev Ležaj, rúbaj do krve. Keď za slovenského štátu som musela nosiť ako najväčšiu hanbu židovskú hviezdu, všetky moje kamarátky sa odo mňa odvrátili. Keď som išla po ulici, ľudia prechádzali na druhú stranu a zostal mi jediný Peter, ktorý sa so mňou ďalej stýkal, ako keby sa nič nestalo. Tak ukáž ještě nějakou jinou stranu. Tahle je dobrá. U nás doma vládla hrozná atmosféra strachu, ale ja som sa napriek tomu na každý deň tešila. Počkej. Co pak? A můžeš. Ten je úžasný. Ten jsem si přála. Děkuju. Nádherný. Ne. Zítra, slibuju.
V tých časoch bol najväčším hitom film 9 hodín chémie s Alidou Valli. Ja som to strašne chcela vidieť, ale Židia mali zakázané jak športovať, jak kolčulovať, jak lyžovať, ale najviac chodiť do kina. A vtedy som urobila niečo, čo bolo absolútne najviac zakázané. Ja som zložila tú židovskú hviezdu a ja som mala taký úžasný strach. Tak na co jdeme? Na tohle? Keď v roku 1944 vypuklo Slovenské národné povstanie, my sme sa tomu strašne tešili, ale Nemci ho obrovskou silou potlačili a vtedy nastalo znovu pre Židov, ktorí tu ešte zostali, peklo. A vtedy ma so sestrou skrýli v kláštore Uršuliniek. Pochválený Ježíš Kristus. Pochválený. Peter sa ukázal ako veľký charakter a hoci to bolo nebezpečné, chodil nás každý deň navštevovať a urobil každú hlúposť len preto, aby nás rozveselil. A ja som bola nekonečne šťastná, že je niekto, kto ma má tak rád a stojí pri mne. To je pro nás? No jasně. Úplně nemožný. To ne. To není možné. Bože, výborný. Počkej, přina. Gestapo! Gestapo! Gestapo je tady, pojďte! Cinci. Na? Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Najme. Sie sind dort. Sie sind dort.
ho, Maro! Pusti! Radíte si! Všichni! Když Schweine! V Seledi, v zbelnom tábore, gestapo a Hlinková garda zvážali všetkých ľudí, ktorých pochytali. A ja som stále Petrovi hovorila, povedz im, že nie si Žid, že s tým nemáš nič spoločného, aby si sa zachránil. Ale on na v žiadnom prípade v tom nechcel nechať samotnú. Zuzko! Zuzko! Au! Warum? Was dauert denn hier so lange? Zuzko! Zuzko! Tady! Zuzko! Tady jsem. Tady. Netušili sme, kde sme a čo nás čaká. Keď vlak zastal na týchto kolajách, my sme sa tak zlakli. To boli najhroznejšie okamžiky. Ihr glaubt wohl auch alle, wir Deutschen sind Tiere. Aber ich zeige euch was. Isaac Steiner? Ja. Ich bin hier. Kommen Sie bitte. Kommen Sie, Herr Steiner. Vielen Dank, Herr Kommandant. Vielen Dank. Die größten Schweine gibt es nämlich hier bei euch Juden. Der hier, der hat euch alle denunziert. Aber wir Deutsche tolerieren sowas nicht. Raus! Bewegung, Bewegung! Los, raus! Los! Tempo, Tempo, Tempo! Los! Raus, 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 raus! Los! Nastala selekcia. Ľudí začali rozdielovať na dve strany. Ja som sa zuby nechty držala mojej sestry Aničky a Petra a predsa mi to nepomohlo. Los, weiter! Komm! Bewegung! Hier, Schweine! Los, Tempo! Komm. Ruf! Ich bin Pianistin. Ah, Pianistin. Ich liebe Beethoven. Die Klavierkonzerte.
Komm. Komm, Schwein! Mach schnell! Wie alt bist du? 13. 13 Jahre. Was für ein schönes Mädchen. Hey! Halt ihn fest! Hier ist die Schweine! Komm. Zuzko, buď ticho. Zuzko. Zuzko. Prosím, já chci být s tebou, prosím, neď. Ticho. Ticho. Zuzko. Já chci jít s tebou. Ticho. Klid. Nevedela som, že vtedy mi Peter zachránil život. Los! Marsch! Weitermachen! Schnell! Los, Tempo! Tu práve na tejto plični sme spali po 10. Keď som sa ráno zobudila, na mne ležala mŕtvola. Bolo to hrozné. Ale ja som napriek tomu mala v hlave len Petra a túžila som sa s ním stretnúť. Ale sa mi to skutočne podarilo. Cez ostnatý drôt sme sa uvideli. Priblížili sme sa k sebe a plánovali spoločný život. Na druhý deň Petra odvelili na prácu do Nemecka. Nikdy viac som ho nevidela. Ja som po vojne Petra hľadala všade. Červený kríž, repatriačné úrady, všetkých známych som sa pýtala a nikto o ňom nevedel vôbec nič. Mne sa to zdalo, že to není možné, že proste sa môže taký mladý človek len tak stratiť. A tak som vlastne videla, že on zahynul so všetkými mojimi strýčkami, tetičkami, bratrancami, sestrenicami a že vlastne jediné, čo po ňom zostalo, bolo to, že ja žijem. tato slůvka ve snu říct. Ty odcházíš, když hvězdy blednou, nezbývá z tebe nic. Ráda bych, co tvá milá s tebou žila, kdybys byl jednou mužem mým. Ráda bych tě i políbila, líbat se neumím. Proč hluboká je propast moře, přeskutý, proč bývá mráz a proč
proč tak pospíchalo hoře? Proč ten žal potkal nás? Ráda bych, co tvá milá s tebou žila, kdybys byl jednou mužem mým. Ráda bych tě i políbila, líbat se neumí. Mami, ešte nám ostáva hromada veci natočiť. Tá báječná historka s Barbarou Streisand a Nicholsonom a Ja ti tá už ale historka s nepoviem Woody... ani slovo. Ja ti hovorím, to je koniec, ale úplný koniec.